Nasledujúci príklad je z oblasti téma pravdepodobnosť. Starý otec má 10 vnúčat. Každému kúpil gumu na gumovanie v tvare sovy. Tak ako máme na ilustračnom obrázku, 4 boli žlté, 1 biela, 3 modré a 2 zelené. Chceme vedieť, aká je pravdepodobnosť, že Janko, ktorý ťahal ako tretí v poradí, si vybral modrú gumu. K výpočtu použijeme základný vzorec na výpočet pravdepodobnosti P rovná sa M lomeno N, pričom M je číselný údaj, ktorý nám udáva priaznivé možnosti, to znamená možnosti, ktoré nás zaujímajú a my chceme, aby si Janko vybral modrú gumu. N sú možnosti všetky, ktoré máme k dispozícii, všetky možnosti. My však ale vieme, že predtým, než si ťahal Janko, si ťahali jeho dve sesternice. Jedna si vybrala jednu modrú a druhá si vybrala jednu zelenú. Takže ak je Janko na rade, tak má k dispozícii možnosť vytiahnuť si už iba z 8 gum, 10 teda minus 2. A priaznivé možnosti preňho sú teda iba tie modré, keďže chceme, aby si Janko vyťahol modrú gumu a tie sú už iba 2. Ak tento zlomok dáme do základného tvaru, zistíme, že to je 1/4. V tvare desatinného čísla je to 0,25. My však máme výsledok uviesť v percentách, takže urobíme krát 100, aby sme to preniesli do percent. A teda výsledok je 25%.